Je tam aspoň to předávání. Jo, ten konec už tam pak je. Tak až točím Jardu, ať má. Já si s ním zaběhám pak ještě jednou. To nevadí, dopadli jsme úžasně, paní byla hrozně milá. Posudek byl dobrý, ne? Úžasný. Nebo já tomu teda nerozumím, ale... Ale neřekl ani špatnýho, že by měl, tak... Ani na zuby, myslím, nebo koukala, jak ležel, no, tak koukala na zuby. A dívá se mu na zuby? Jak ležel. A mě to neulítlo z toho. Nech sa páči, rodéckí ričpeci vchádzajú do kruhu. Nasledujú anglickí setry, anglický Springer španieli, Ta Donička úplně překryla to. Mě dá golíka na ven, to nemůže? australskí ovčiaci, On je zase větší, on by zase totálně zakryl Donu. Tam je to prostě, no. levíček, doktrinství nového kinologicky-športového odvetvia. A Cavalier King Charles Španiel. Takže toto sú páry psov. Do tejto súťaže môže prihlásiť majiteľ svojich dvoch psov, teda psa a sučku, kde evidentne je samozrejme veľmi dôležitá kvalita predvedených jedincov, čiže všetci by sa mali čo najviac približovať. V danom prípade títo dva jedinci nemusia pochádzať z... Dobrý, když se přihlásila do dancing. Anglický setter, bedlingtonský teriér, anglický Springer španiel, zlatý retriever, boxer, bradáč malý čierny, kavalier, ďalší kavalier, bradáč malý korenia sol, Lhasa Apso, Entlehuský salašnícky pes, Leonberger, Doberman, čínsky chocholatý pes Labutienka, Čivava krátkosrstá. No takže toto sú dorastenci, ktorí sme tu mohli vidieť v dnešný deň. Vážení priatelia, ja si myslím, že veľmi slušná konkurencia, veľmi slušná, mnohokrátna výstava väčšieho charakteru. Nevidíme oveľa viac jedincov, ale čo je veľmi dôležité, jedná sa o veľmi kvalitný a myslím si, že slečná rozhodkyňa bude mať neľahkú pozíciu, aby vybrala tých najkvalitnejších. Veľmi ťažko sa posudzuje práve táto trieda. Rozhodca na jednej strane je povinný brať do úvahy štandard, na strane druhej musí posudzovať daný stav, to, čo v tejto chvíli vidí. Mnohokrát si predstavujeme, čo z toho alebo onoho jedinca vyrastie, či do tej alebo do druhej strany, či sa bude zlepšovať alebo zhoršovať. A toto všetko vplýva na podvedomie rozhodcu